Jedno z veľkých vecí, ktoré si často všímam u svojich klientov, je, že majú takú nejakú rovnicu. To, čo robím, aké výsledky dosahujem, ako som v niečom dobrý, určuje moju hodnotu. To, čo robím, ako som v niečom dobrý, aké výsledky dosahujem, určuje moju hodnotu. A preto som musel dostávať v škole samé jednotky. Pretože som si na tom zakladal, že ja som jednotkár. To je moja identita. No a potom v dospelosti neskôr, keď už nemusíme chodiť do školy a dostávať jednotky, sa to prejavuje napríklad tým, že neviem si nájsť balans medzi pracovným a osobným životom. Ono to nie je vôbec otázka času. Možno maximálne na tých 20% je to otázka času. To, čoho sa to naozaj týka, je práve tejto našej identity. Pretože ak ja mám zadefinované, že aby som sa cítil dosť dobrý, potrebujem podávať výkon. Potrebujem, aby tie veci, ktoré odovzdám, boli perfektné. Tak to znamená, že ma to bude nútiť stále podávať výkon. A čo ak prestanem? Čo ak náhodou sa nebudem tváriť ako všetci tí zaneprázdnení ľudia okolo mňa? Čo ak niekto sa dozvie, že ja mám veľa času, no povie, že zaháľam, akože, že som lenivý. A zrazu by to išlo proti mojej hodnote. Proti mojej sebahodnote, proti mojej identite. Ak si spájate výsledok so svojou hodnotou, tak v takom živote vlastne existuje len veľmi málo oddychu, ak vôbec nejaký. Možno poznáte ľudí, možno ich poznáte v zrkadle, ktorí nedokážu oddychovať, ktorí si nedokážu zobrať voľno a ešte aj keď majú voľno, tak majú potrebu byť efektívni. A nevedia si vyložiť nohy, ale musia aspoň upratovať, alebo aspoň nech sa stále niečo deje, len nech tu nie je kľud, nech tu nie je nečinnosť. Pretože ak si budete spájať svoju hodnotu s výsledkami, ktoré dosiahnete, tak začnete mať výčitky vtedy, keď nič nerobíte. A potom, že kde sa objavuje ten pocit, že idem sa roztrhať a nikde nie som dosť. Ani v práci ma nie je dosť, ani doma ma nie je dosť. Nič nestíham. No sám si to tvorím, pretože potrebujem nič nestíhať, aby som cítil svoju hodnotu. Vidíte to tam? Prosím, dajte mi vedieť, či som dosť zrozumiteľný. Mm. Som rád, že v tom, že sa mi to darí vysvetliť vám tak, aby ste to pochopili. A potom máme ten pocit, že ani tam nerobím dosť, ani tam nerobím dosť. My sa vtedy v tomto prípade vlastne príjmeme. Možno niekto má pocit, že je to otázka toho, že sa nepríjmam. My sa príjmame, ale príjmame sa iba vtedy, keď niečo robíme. Príjmame sa len na úrovni činnosti, ale nepríjmame sa na úrovni bytia. Akoby nestačí len to, že sme. Ale teraz sa vás pýtam. Tí, čo máte deti, si predstavte, ak by nejaké z vašich detí napríklad havaruje a zomrie, alebo dostane sa do komy. Čiže nevykazuje žiadnu činnosť, nevykazuje žiadne výsledky. Asi by vás to hlboko zasiahlo. Napriek tomu, že to vaše dieťa nejako neprispieva do vášho života. Pretože vy ho príjmate a vidíte v ňom hodnotu na úrovni bytia. Nie na úrovni toho, že teraz umie riady. To je fajn. Ale to, kde má skutočnú hodnotu, je jeho bytie. Vlastná jeho existencia. Ak nemáte, môžete si to predstaviť na úrovni rodičov. Ak
Ak niekto má napríklad rodičov alebo starých rodičov, ktorí už nevládzu a treba sa o nich starať. Prečo sa staráme o tých ľudí? Pretože vnímame, že oni majú hodnotu na úrovni bytia. A rovnako aj vy. Vy nemáte hodnotu len na úrovni činnosti. Lenže tu sme naučení vnímať. Si dosť dobrý iba vtedy, keď niečo robíš. Iba vtedy, keď dostávaš jednotky. Iba vtedy, keď veľa zarábaš. Iba vtedy, keď si produktívny. Iba vtedy, keď si efektívny. A tak ďalej. Prečo je to také nebezpečné? Zoberme si príklad obchodníka. Mali sme tu, niekto písal, že by potreboval hľadať a oslovovať zákazníkov. No ak potrebuješ hľadať a oslovovať zákazníkov, ale spájaš svoju hodnotu s tým, či toho človeka získaš ako zákazníka, čo sa stane, keď ho nezískaš? Zrazu ako keby to ukrojilo z tvojej hodnoty. Ak máš ešte rozpracovaných ďalších 5, tak ešte sa to dá uniesť. Ale ak toto bol nejaký možnosť získať veľký obchod a mal ty z toho prísť aj veľký príjem. A už to bolo na spadnutie, už stačilo iba podpísať a zrazu niečo sa stalo tomu človeku, to niekto vyhovoril, on komplet zmenil názor, už sa vám neozýva. Ono to doslova akoby ukrojí z vlastnej hodnoty, z vlastnej identity. Ak to spájate so sebou, ten výsledok. No a keď to takto urobíte, môžete cítiť frustráciu, nechuť. Možno sa budete vyhýbať tomu, aby ste robili telefonáty, pretože zase vás tam budú odmietať. Na podvedomej úrovni budete sabotovať, dohodnúť si to stretnutie, pretože sa budete báť, že ďalší človek tam nepríde na to stretnutie. A začnete cítiť odpor k tej svojej práci a budete sabotovať seba. A to sú vlastne reálne dôsledky, čo to má, keď spájate hodnotu s tým vašim výsledkom. To, ako sa na to, ako s tým pracujeme, alebo niekto tu písal, že ako sa začať vážiť seba na úrovni bytia. Poviem ti, ako by som to spravil, kebyže sme jeden na jedného v coachingu. Každý z nás na to, aby sa príjmal a aby cítil svoju hodnotu, má nejaké podmienky. Raz sme organizovali seminár, na ktorom bolo asi 120 ľudí a bol tam rečník, ktorý vraví, že chcem, aby ste mi teraz napísali 10 vecí, za ktoré ste na seba hrdí, ale dnes. Za ktoré ste dnes na seba hrdí. Bolo asi 11 hodín ráno, sobota. Akých 10 vecí? Však je 11 hodín, nič som neurobil, iba tu sedí na tomto seminári. A dal nám to asi 2 minúty. Po minúte vraví, dobre, kto to má hotovo, odložte pera, kto to má. Možno 2 ruky sa dvihli? Ak to vôbec. No a tento rečník vraví, že ako je možné, že 120 dospelých ľudí mi nedokáže napísať 10 vecí, za ktoré je na seba hrdých. Je to možné preto, že my očakávame, že musíme podať úžasný výkon, aby sme si mohli povedať, teraz som na seba hrdý. Musí nás niekto pochváliť a ten niekto môže byť aj 5 ľudí za deň, aby sme konečne cítili, že sme na seba hrdí. Máme pocit, že musíme naozaj niečo prekonať, urobiť niečo, dosiahnuť niečo výnimočné, mať nejaký úžasný výsledok. Ale prečo by si sa nemohol cítiť hrdý na seba za to, že si vstal a prišiel tu na čas, v sobotu? Keď väčšina ľudí oddychuje, teraz len doraňajkovali, a ty si tu, sedíš už 2-3 hodiny a vzdelávaš sa. A ešte si za to zaplatíš. A si ochotný sa zlepšovať. Prečo za toto nemôžeš byť na seba hrdý? Prečo nemôžeš byť hrdý na seba za to, že si uslal posteľ? Prečo nie? A preto, keby si mala takúto otázku, ako si začať vážiť seba na úrovni bytia, tak sa ťa spýtam, že dobre, čo by sa muselo stať, aby si konečne cítila tú svoju sebahodnotu. A prešli by sme 10-15 podmienok, ktoré tam máš. A keď sa na ne pozrieš z nadhľadu, tak zistíš, že podľa tohoto sa nedá hrať tú hru sebavedomia.
tú hru vlastnej sebahodnoty. Pretože ako často sa vám stáva, že vás pochváli 5 ľudí za deň? Ja si nepamätám, kedy sa mi to naposledy stalo. Dobre, možno, že naposledy asi pred 8 rokmi, keď sme robili posledný seminár. A ja som ho organizoval. Stáva sa to, ale extra zriedkavo. Ako často sa ti stane, že urobíš nejaký naozaj obrovský krok, že dosiahneš nejaký extra výsledok? Stáva sa to, ale koľkokrát? Dvakrát za rok? Trikrát za rok? A teraz sa pýtam, chceš cítiť svoju hodnotu len dva alebo trikrát za rok? Ak vôbec. A tak si môžeš uvedomiť, že tie pravidlá, ktoré mám na to, aby som sa cítil sebavedome a cítil svoju hodnotu, vlastne nedávajú vôbec zmysel. Oni idú totálne proti mne. A tak si môžeš napísať nové pravidlá. A to je niečo, čo vám odporúčam spraviť. Rozdielte si stranu na polovicu. Na jednu stranu napíšte moje staré pravidlá pre seba hodnotu. Kedy sa príjmam? Čo by sa muselo stať, aby som sa príjmala? Aby som cítila svoju hodnotu. A na, čo je to pravú stranu, napíšte, aké budú odteraz moje nové pravidlá. Ale tie pravidlá musia byť naozaj zdôvodnené a musí tam byť videný jasné spojenie medzi vašou hodnotou a týmto pravidlom. Napríklad jeden môj klient, a o ňom vám ešte poviem neskôr, chcel pracovať na svojej sebaláske. On to nazval sebaláska. Ale môžete to nazvať sebahodnota, sebavedomie. To je jedno, čo si tam dosadíte. A tiež mal takéto šialené pravidlá. Pracoval v troch pozíciách naraz, akoby na troch miestach, vstával o nejakej 4:30 ráno, aby roznášal už noviny a potom mal bežnú prácu na full time a popri tom chcel ešte rozbiehať nejaké podnikanie. A no, rôzne šialené veci robil preto, aby cítil svoju hodnotu. A keď sme zmenili jeho pravidlo, tak zrazu to bolo, že vždy, keď si zahrám na gitare, tak môžem cítiť, že mám sebalásku, pretože som ochotný odsunúť iné veci, aby som si urobil 10 minút pre seba. Pretože ja si za to stojím, že si urobím v tento deň čas 10 minút len pre seba. A to je vlastne dôkazom, že sa mám rád. Že som dosť dobrý. Ak nie pre nikoho iného, aspoň pre seba. Na tomto to začal budovať. A zrazu to, čo nazýval seba prijatie, mu stúplo na dvojnásobok v priebehu asi 2 týždňov.